Haló, dnes vám ukážem 10 častých chýb v nemčine, ktoré sprevádzajú študentov počas učenia. Bude sa jednať väčšinou o chyby, ktoré sa vyskytujú u začiatočníkov. Samozrejme, ak sa vám toto video bude páčiť, tak nie je problém vydať aj ďalšie časti, kde si postupne budeme môcť prebrať chyby vo vyšších úrovniach. Bez ďalšieho zdržiavania sa rovno môžeme pustiť na prvú chybu. Medzi prvé frázy, ktoré sa učíte na začiatku nemčiny, bezpodmienečne patrí aj otázka Wie geht es dir? Ako sa máš? Avšak odpoveď vie niekedy ľudí potrápiť, pretože intuitívne prekladajú slovenskú verziu na túto odpoveď. A tá teda by znela ako Ich habe gut alebo Ich bin gut. A toto je samozrejme nesprávne a preto by sme mali odpovedať formou Es geht mir gut. Samozrejme, tu existuje viac možností, ako na túto otázku odpovedať. Napríklad Es läuft alebo Es geht. Ide to. Ich kann mich nicht beschweren. Nemôžem sa sťažovať. Super, danke. Super, ďakujem. Nicht so gut. Nie tak dobre. Alebo posledné, schlecht. Zle. Spojenie meine, Name počujem veľmi často a jedná sa tu o chybu v privlastňovacom zámene meine. Správne je samozrejme mein Name. Keďže pri mužskom, ako napríklad tuto der Name, a strednom rode, napríklad das Auto, nepoužívame koncovku e za privlastňovacie zámeno. Taktiež tu existuje aj rozdiel vo význame slovies studieren a lernen. Príkladová veta z lernen: Ich muss heute für eine Prüfung lernen. Musím sa dnes učiť na skúšku. Teda, môžeme povedať, že sloveso lernen sa používa vo významoch ako učiť sa do školy, na písomku alebo z YouTube. Pomocou studieren už označujeme nejaký daný odbor na škole. Napríklad Ich studiere Jura oder Deutsch an der Uni. Teda to znamená v preklade študujem právo alebo nemčinu na univerzite. Ich bin kalt. Je mi zima. Takto doslovne by ste to mohli napríklad povedať v angličtine I'm cold. Ale v nemčine je táto forma nesprávna. Správne má byť Es ist mir kalt. Taktiež podobne je aj napríklad Es ist mir schlecht. Je mi zle. Alebo iný príklad Es ist mir heiß. Je mi horko. Ich habe 22 Jahre. Sice v slovenčine hovoríme, že máme toľko a toľko rokov, ale zase doslovný preklad sa tu v nemčine nemôže použiť. Podľa správnosti musí byť Ich bin 22 Jahre alt. Alebo to môžeme taktiež aj skrátené povedať Ich bin 22. Slovesá, ktoré sa na rozdiel od slovenčiny spájajú s akuzatívom. Napríklad anrufen, zavolať, alebo verstehen, rozumieť. V slovenčine sú teda vždycky s datívom. Napríklad zavolám dnes kamarátovi. Komu zavolám? Kamarátovi. V nemčine tu nemôžeme povedať Ich rufe heute dem Freund an, ale musíme povedať Ich rufe heute den Freund an. Pretože nemecké anrufen sa spája vždycky s akuzatívom. Rovnako to je aj pri slovese verstehen. Ich verstehe dich nicht. V nemčine teda povieme nerozumiem ťa, na rozdiel od slovenského nerozumiem ti. Veľmi náročné je pre začiatočníkov si zvyknúť na jednu typickú vlastnosť v nemčine a tou je koncové R na konci slov. Toto R bude na konci zamočané a teda bude znieť ako malé A. Napríklad mehr, super, der Vertreter, der Fehler. Toto pravidlo je veľmi dôležité na začiatku učenia, pretože žiakovi pomôže s porozumením a teda bude si na neho zvykať už od základov. Aj keď sme ešte nemali samostatné video na rozkazovací spôsob, tak tí, čo už ho ovládajú, tak by som chcel dať do pozornosti častú chybu a tá je, že v nepravidelných slovesách v druhej osobe jednotného čísla, napríklad helfen, nehmen alebo laufen, sa používa v rozkazovacom spôsobe tiež zmena kmeňovej samohlásky v slovese.
Teda namiesto help mir musíme povedať hilf mir. Alebo iné príklady, nimm es, zober to, alebo läuf schneller, bež rýchlejšie. Veľa učiacich sa nemčinu vie tiež potrápiť aj spojenie nach Hause, zu Hause, von zu Hause alebo im Haus. Veľmi často sa vyskytuje ich gehe zu Hause. Avšak tu musíme použiť predložku nach Hause. Idem domov. A chceme povedať, že už sme doma, tak to bude ich bin zu Hause. Naopak, ak ideme z domu, tak musíme povedať ich gehe von zu Hause. A posledný význam im Haus je v preklade v dome. Príkladová veta k tomu: Die Möbel sind schon im Haus. Posledná a veľmi častá chyba je rozdiel medzi spojkou wenn a als. Aj keď obidve spojky majú ten istý význam, keď, tak treba sa tu držať týchto pravidiel. Wenn ich jeden Tag zur Arbeit fahre, begrüße ich meinen Nachbarn. Keď idem každý deň do práce, pozdravím môjho suseda. Wenn teda použijeme, ak sa jedná o dej v prítomnosti, budúcnosti alebo v minulosti, ktorý sa môže opakovať. Nie je teda presne určené, kedy sa niečo stalo. Als ich heute nach Hause gekommen bin, habe ich meinen Freund angerufen. Keď som prišiel domov, zavolal som kamarátovi. Als použijeme, ak sa dej odohráva v minulosti a stal sa iba raz. Často je to určené príslovkou času, kedy sa niečo stalo. Dúfam, že sa vám toto prvé video z tejto série páčilo a že vám už tieto jednotlivé frázy alebo slovíčka nebudú robiť problémy. Budem neskutočne rád za palec hore, odber alebo návrh na zlepšenie kvality videa, konštruktívnu kritiku alebo témy, ktorú by ste chceli odo mňa spracovať. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom nemčiny, tak sa nebojte mi napísať a ja vám rád odpoviem. To bolo na dnes odo mňa všetko a my sa počujeme pri ďalšom videu. Bis bald!